Milí bratia a sestry, dovolte, aby som vás privítal aj dnes pri Božom slove. A chceme začať spoločnou piesňou číslo 140. Budeme pokračovať a sú pre nás pripravené chvály.
slúžiť nikomu inému, lebo náš Boh, ale On sám. On je živý Pán, On je živý Pán. Budeme slúžiť Bohu živému, nechceme slúžiť nikomu inému, lebo náš Boh, ale On sám. On je živý Pán, On je živý Pán. Budeme skúšať, čo je správne, budeme hľadať Jeho plán, lebo náš Boh má cesty priame a On nám na nich svetlo dá. Budeme skúšať, čo je správne, budeme hľadať Jeho plán, lebo náš Boh má cesty priame a On nám na nich svetlo dá. Budeme slúžiť Bohu živému, nechceme slúžiť nikomu inému, lebo náš Boh, ale On sám. On je živý Pán, On je živý Pán. Budeme skúšať, čo je správne, budeme hľadať Jeho plán, lebo náš Boh má cesty priame a On nám na nich svetlo dá. Budeme skúšať, čo je správne, budeme hľadať Jeho plán, lebo náš Boh má cesty priame a On nám na nich svetlo dá. Budeme slúžiť. Pieseň chvály, spievať túžim, pieseň vďaky, spievať chcem. Opäť chvály, pred Tvoj trón nesiem, pred Tvojou tvárou zaplesám. Pieseň chvály, spievať túžim, pieseň vďaky, spievať chcem. Opäť chvály, pred Tvoj trón nesiem, pred Tvojou tvárou zaplesám. Budem ťa chváliť, celou svojou silou budem spievať. Ty si môj pevný hrad, keď som v trápení, keď hriech ma prenáha, na Tvojich slovách budem stáť. Pieseň chvály, spievať túžim, pieseň vďaky, spievať chcem. Opäť chvály, pred Tvoj trón nesiem, pred Tvojou tvárou zaplesám. Budem ťa chváliť, celou svojou silou budem spievať. Ty si môj pevný hrad, keď som v trápení, keď hriech ma prenáha, na Tvojich slovách budem stáť. Budem ťa chváliť, celou svojou silou budem spievať. Ty si môj pevný hrad, keď som v trápení, keď hriech ma prenáha, na Tvojich slovách budem stáť. Pieseň chvály.
Budem čítať z Žalmu 105. Oslavujte Hospodina, vzývajte jeho meno, oznamujte jeho skutky medzi národami. Spievajte mu žalmy, rozmýšľajte o všetkých jeho divoch. Chváľte sa menom jeho svetosti. Nech sa raduje srdce tých, ktorí hľadajú Hospodina. Hľadajte Hospodina a jeho silu. Hľadajte jeho tvár ustavične. Pamätajte na všetky jeho divy, ktoré učinil, na jeho zázraky a na súdy jeho úst. Vy, semeno Abraháma, jeho služobníka, synovia Jakobovi, jeho vyvolení. On je Hospodin, náš Boh, jeho súdy na celej zemi. Pamätá naveky na svoju zmluvu, na slovo, ktoré prikázal na 1000 pokolení. Na svoju zmluvu, ktorú učinil s Abrahámom a na svoju prísahu, ktorú prisahal Izákovi. A postavil to Jakobovi za ustanovenie, Izraelovi za večnú zmluvu. Povediac, tebe dám kananejskú zem za podiel vášho dedičstva. Vtedy, keď ich bol ešte len malý počet, keď ich bolo máličko a boli v nej pohostínmi. Toľko slov písma, ktoré nám hovoria o tom, že sme účastníkmi večnej zmluvy. A teraz v rámci toho týždňa modlitieb tam sme ako hlavnú tému mali zápas za vieru. A veľmi sa mi páčilo, ako brat Celeš to vyjadril v svojom príspevku, keď hovoril, keď vidíte, že v tých dejinách, že ľudia, ktorí aj videli mnohé zázraky, ale nakoniec neuverili Pánu Bohu, že je o nich napísané, že nedošli do tej zasľúbenej zeme, že boli odsúdení, zatratení od Boha. Ja sa bojím neveriť. Musíme zápasiť za dôveru Pánu Bohu. Lebo je to naozaj niečo, čo má večnú platnosť. To, čo nám Pán Boh ponúka. Povstaneme k modlitbe. Ďakujeme, Pane, za všetky znamenia, ktoré si urobil, aby sme mohli poznať Teba, mohli poznať Tvoju podstatu, aby sme sa mohli presvedčiť, že Ty si mocný Boh. Ďakujeme Ti, Pane, za všetkých svedkov, ktorí nám o Tebe svedčili. Ďakujeme, Pane, za Tvoje slovo, o ktorom sa každý deň môžeme presviedčať, že je pravdivé a že platí. A tak, Pane, prosíme o to, aby sme žili naše dni v tej plnej dôvere v Teba. Že Tvoje slovo, ktoré si povedal pred 1000 ročiami, sa nezmenilo. Že na Teba je 100% spoľahnutie. Že Ty stále, tak ako si zasľúbil, si s nami. A chceš nás podopierať a povzbudzovať na tej ceste ku Tebe. Daj, Pane, aby sme ťa hľadali celým srdcom. Aby naše srdcia boli naplnené dôverou v Teba, aj keď sú zlé životné okolnosti. Aj keď sa zdá, že dobro prehráva. Pane, Ty si ten jediný, ktorý aj zo zla vie urobiť dobro. A tak prosíme, aby si podopieral naše slabé srdcia, aby si ich premienial na svoj obraz. Aby Tvoj duch nás podopieral
na tej ceste ku Tebe. Amen. Tak, prosím teraz brata kazateľa o slovo. Všetkým vám prajem Boží pokoj a milosť od Pána. A teším sa, že som s vami opäť a že spolu môžeme oslavovať nášho Boha. Pamätať na to, že sme boli v Kristovi zachránení a prevedení do jeho rodiny, že sme Božími deťmi a že je Boh, ktorý je hodný všetkej slávy a úcty. A prinášam vám aj pozdravy z Prešovského zboru. A keďže mnohých z vás vidím poprvýkrát v novom roku, tak aj vám prajem Božie požehnanie do nového roku. Vám osobne, vašim rodinám, ale aj vášmu zboru, aby ste mohli spoznávať Pána v tom nasledujúcom roku a jeho dobrotu, jeho vernosť, pripomínať si jeho svetosť, spravodlivosť a to evanjelium, tú Božiu milosť, ktorú nám darovala v Kristovi. A nech sa vás Pán používa aj v tomto meste, aby evanjelium mohlo ísť ďalej, aby Božie kráľovstvo mohlo rásť ďalej aj v tomto meste, aj cez vás. A chcel by som sa spolu s vami dnes pozrieť na jeden verš, ktorý je v liste Hebrejom v 13. kapitole. A je to vlastne, keď som spomínal ten nový rok, tak je to verš pre váš zbor na nový rok. A je to 13. kapitola, 8. verš. A to slovo je: Ježiš Kristus je ten istý, včera, dnes i na veky. A dáte mi za pravdu, že sú to veľmi povzbudzujúce slova. A sú to slova, ktoré sa často citujú medzi kresťanmi. Pripomíname si tieto verše alebo tieto slova. No dnes chcem sa spolu s vami pozrieť na to, čo tieto slova, ten verš vlastne znamená v takom širšom kontexte. Tak ak máte svoje Biblie, tak vás pozývam a poprosím vás, keby sme si otvorili list Hebrejom 13. kapitola. A budeme o chvíľku čítať ten text, na ktorým budeme premýšľať. List Hebrejom bol napísaný kresťanom zo židovstva a preto, ak ho čítate, tak zistíte, alebo ak ste ho čítali, tak ste zistili a videli, že je tam spomenaných veľa vecí zo starej zmluvy. Nevieme presne, kto je autorom tohto listu, ale týmto kresťanom píše o tom, že Ježiš Kristus ako Boží syn je väčší ako anjeli, je väčší ako Mojžiš, je väčší ako ktorýkoľvek kňaz alebo čokoľvek, čo je spojené s náboženstvom starej zmluvy. A možno títo ľudia boli v pokušení vrátiť sa k židovstvu, lebo už nechceli nejak vytrčať spomedzi ostatných vo svojom národe, alebo sa báli aj o svoj život, pretože v tej dobe, kedy ten list bol napísaný, tak židovstvo bolo dovolené, ale kresťanstvo bolo zakázané, teda kresťania boli prenasledovaní. No a autor tohto listu im hovorí, že Ježiš Kristus je jedinečný a skutočný záchranca, a že nikto nič im neprinesie záchranu od moci hriechu, od moci zlého a od moci smrti. Preto ich vyzýva, aby sa nevzdávali viery v Krista, aby sa nevzdávali jeho záchrany. No a tento list by sa dal rozdeliť na také dve časti, od tej prvej kapitoly do polovice 10. kapitoly, v ktorej práve ten autor zdôrazňuje tie pravdy o tom, kto je Ježiš Kristus pre svojich čitateľov. A tá druhá polovica alebo druhá časť listu je od polovice 10. kapitoly až do konca listu a v nej autor pozbudzuje týchto kresťanov, týchto čitateľov k viere a vytrvalosti, tomu, čo vlastne aj Ivan spomenul, že bol ten aliančný modlitebný týždeň takým zápasu za vieru a zápasu za dôveru v Boha. No a robí to práve aj v tomto našom texte, ktorý budeme čítať, na ktorým budeme dnes premýšľať, a to je od 1. verša po 8. Tak čítajme spoločne v Pánovom mene. Bratská láska nech trvá. Nezabúdajte na pohostinnosť, lebo niektorí vďaka nej prijali ako hosti anjelov, hoci o tom nevedeli. Pamätajte na väzňov, ako by ste boli s nimi uväznení. Pamätajte i na trpiacich, veď vy sami ste v tele. Manželstvo nech majú všetci v úcte a manželské lôžko nech je nepoškvrnené, lebo smilníkov a cudzoložníkov bude súdiť sám Boh.
Vaše správanie nech neovláda láska k peniazom, buďte spokojní s tým, čo máte. Veď Boh povedal, nezanechám ťa, ani ťa neopustím, preto smelo môžeme hovoriť, Pán mi pomáha, nebudem sa báť. Čože mi môže urobiť človek? Pamätáte na tých, čo vás viedli a hlásali vám Božie slovo. Dobre si všímajte, aký bol koniec ich života a spôsob žitia a napodobňujte ich vieru. Ježiš Kristus je ten istý. Včera, dnes i na veky. A chcel by som začať takou otázkou, čo myslíte, akú povesť má cirkev u ľudí, ktorí žijú okolo nás vo svete spoločnosti? Akú povesť máme ako cirkev? Čo by ste povedali? Všelijakú. Úprimne niektorí majú dosť zlý názor na cirkev, na kresťanstvo, pretože nejaké vážne veci sa stali v živote ľudí, ktorí o sebe hovorí, že sú kresťania, ktorí viedli cirkev, zlyhali a ľudia sa o tom dozvedeli a mnohí si na základe toho tvoria názor na cirkev, na kresťanov. Ale myslím si, že by sme našli aj ľudí, ktorí by povedali dobré veci, pretože zažili zmenený život kresťanov. Ale tá otázka je dôležitá, že akú povesť my ako kresťania, ako cirkev máme u ľudí, lebo sa vlastne to týka nás a s tým je spojená aj otázka vlastne, aký život žijeme. Je to život, ktorým oslavujeme Boha? A ako vlastne vyzerá život, cez ktorý my môžeme oslavovať Boha? A nad tým budeme premýšľať aj cez tieto slova, ktoré sme čítali v 13. kapitole. A autor tohto listu Židom túto tému považuje za veľmi dôležitú. Tú tému žiť život, ktorý oslavuje Boha. Život, ktorý sa páči Bohu. Keby ste si našli, kľudne si to môžete čítať ďalej doma, ten celý list Hebrejom, ale práve ku koncu svojho listu, na konci 12. kapitoly, niekoľkokrát v tej 13. kapitole, on si práve dáva tú otázku, lebo ako keby lepšie povedané, odpoveda na tú otázku, aký je ten život, ktorý sa páči Bohu. No a v tých 8 veršoch v tej 13. kapitole hovorí o takých 3 výzvach, ako máme, alebo môžeme žiť život, ktorý je na slávu Božiu, alebo život, ktorý sa páči Bohu. Tak sa poďme spoločne na to pozrieť, aké sú tie výzvy, konkrétne, ktoré sa týkajú aj nás. Tá prvá výzva je v prvých 3 veršoch. Hovorí o živote, ktorý je charakterizovaný štedrou láskou. Autor tohto listu najprv hovorí v tých prvých 3 veršoch o štedrej láske. O láske, ktorá sa nezastavuje, ktorá pokračuje, ktorá ide ďalej. Je to ako niečo podobné, ako keď zoberiete kameň a hodíte ho do vody, tak čo sa stane? Tak sa vytvoria kruhy, ktoré sa šíria a idú ďalej a máme pocit, ako keby sa nikde nezastavili. Oni sa zastavia niekde. Ale ten dojem je taký, že ako keby nikdy nekončili tie kruhy. A písateľ tohto listu hovorí o takejto štedrej láske, ktorá má byť charakteristická pre život kresťanov, ktorá sa nezastavuje, ktorá je pre mnoho ľudí. Najprv hovorí o bratskej láske, o láske k bratom a sestrám v Kristovi, bratom a sestram tým, ktorí sú okolo nás, s ktorými žijeme. Túto tému také bratskej lásky on nespomína prvýkrát, dokonca také uistenie dáva tým svojim čitateľom, že je presvedčený o tom, že medzi nimi takáto láska je. To, čo mu však ide na záver tohto listu, o čo mu ide na konci tohto listu, ktorým píše, je taká výzva, také povzbudenie, aby táto láska medzi nimi neprestávala, aby trvala ďalej, ako hovorí ekumenický preklad, alebo aby zostávala medzi nimi, ako to je v roháčkovom preklade. Tak ako oni, aj my vieme totiž to, že naše vzťahy navzájom v Božej rodine zažívajú aj chvíle nedorozumenia, chvíle, keď je to napäté medzi nami, chvíle, kedy sa objavia problémy vďaka nášmu správaniu jeden k druhému. No a vtedy to prvé, čo mizne, keď takéto veci zažívame,
tak asi mi dáte za pravdu, že z vlastnej skúsenosti vieme, že vtedy mizne ako keby láska jeden k druhému. A preto je tu pre nás aj taká jasná výzva, aby napriek tomu, že to medzi nami zaškrípe, aby tá láska neprestávala. Aby úplne nevychladla láska k bratom a sestram. Ako na to? Ako sa správať jeden druhému? A myslím si, že na to nám nová zmluva dáva úplne jasné odpovede, keď v nich nečítame také Ježišove jasné rady, ako spolu máme žiť. Ako žiť v vzťahoch s bratmi a sestrami. A tie rady sú úplne jasné, hovoria o tom, že keď my zlyháme, aby sme boli pripravení to vyznať bratom a sestram, urobiť to pokánie, prosiť o odpustenie a aj dávať odpustenie, keď niekto voči nám sa previní alebo zlyhá. Inými slovami, učiť sa mať vyšších druhých od seba. A ak sa o to usilujeme, tak potom je to život, ktorý žijeme taký, ktorý sa páči Bohu. No, ale písateľ tohto listu nezostáva len pri tej láske k bratom, s ktorými žijeme, ale nás pozbudzuje aj láske ku cudzincom. Milovať cudzincov. Hovorí, že nemáme milovať iba tých, s ktorými sme pravidelne, tých, ktorých dobre poznáme, ktorí dobre poznajú nás, s ktorými si rozumieme, máme toho veľa spoločného. A takých je ľahké milovať, alebo je ľahšie milovať, ako cudzincov, ktorí prídu medzi nás a prídu možno z iných národov, majú úplne inú kultúru, majú iné zvyky ako my, majú aj v niečom iné názory a hodnoty. A takýchto ľudí je to výzva milovať, doslova byť k ním pohostinný. Prejaviť tú lásku k tým, že budeme k ním pohostinní. A to niečo stojí, lebo to stojí naše pohodlie, náš komfort, náš čas a aj naše zdroje. A vojna na Ukrajine trvá 3 roky, necelé, už takmer 3 roky. A za to obdobie aj do našej krajiny, ale aj do našich zborov prišli cudzinci a my môžeme povedať, že to sú naši bratia a sestry v Kristovi. A my sme tu pozbudzovaní, aby sme takýchto si všímali a boli k ním pohostinní a naozaj ich milovali. A v tej dobe, keď vznikol tento list, tak mnohí kresťania opúšťali svoje domovy kvôli prenasledovaniu. Prichádzali do nových miest, medzi nových ľudí, no a autor tohto listu hovorí, že tí, ktorí to riskli a nakoniec otvorili svoje domácnosti pre nich, lebo to je stále risk, keď otvoríte svoju domácnosť pre úplne neznámych ľudí, tak on hovorí, že doslova prijali anielov. Ani si to ani neuvedomili, ani o tom nevedeli, ani netušili. Prijali do svojich domácností anielov. Zažili niečo podobné ako Abraham, keď ho navštívil Hospodin, o čom môžete čítať v Genesis 18. kapitole. Sme pozvaní, alebo vyzvaní k týmto slovom milovať cudzincov, a tým myslím konkrétne bratov a sestov Kristovi, ktorí sú úplne z iných národov, z inej kultúry a prichádzajú a prídu medzi nás. Neviem, či ste mali príležitosť žiť nejakú dobu v cudzej krajine, kde ste nikoho nepoznali. My sme pred mnohými rokmi ako rodina mohli jeden čas žiť v Škótsku, no a o Škótoch kolujú rôzne vtipy. A nebudem hovoriť vtipy, ale tie vtipy sú o tom, že sú to držgroši, že sú to nepohostinní ľudia, že myslia na prvom rade na seba, že sa veľmi nevedia podeliť s druhými ľuďmi, s tým, čo majú. Ale naša skúsenosť za to obdobie, ktoré sme tam boli a sme žili v cirkvi a s cirkvou a s bratmi a sestrami, bola veľmi krásna. Tí ľudia boli neuveriteľne štedrí, boli pohostinní a veľmi starostliví a bolo vidno, že oni milujú Ježiša a milujú svojich bližných, milujú ľudí a milujú aj cudzincov, ktorí k ním prichádzajú. My sme sa od nich strašne veľa naučili, ako milovať ľudí, ktorí sú cudzincami. Na Slovensku sme, alebo tam, kde my žijeme, alebo kde sme žili, nie sme zvyknutí veľmi na to, že sú medzi nás alebo okolo nás cudzinci, ale pre nich to bolo niečo, čo bolo úplne bežné. A bolo vidno, ako sa oni naučili milovať cudzincov. A tak keď teraz prichádzajú medzi nás cudzinci,
tak aspoň trochu rozumieme tomu, čo oni prežívajú, keď prídu do úplne cudzej krajiny, na miesta, kde nikoho nepoznajú. Nevedia, ako to funguje v spoločnosti. Nevedia, ako to funguje v cirkvi. Jednoducho sú úplne ako stratení. A keď ich vidíme, tak premýšľame, ako im pomôcť. Ako otvoriť svoju rodinu, ako otvoriť svoju domácnosť. Aby sme im pomohli. Aby sme tu boli pre nich, aby sa cítili, ako sa len dá, ako doma. A aby to bolo pre nich ľahšie. Milovať cudzincov, k tomu sme vyzvaní. Byť pohostinní aj k tým, ktorí sú bratia a sestry v Kristovi, ale sú úplne z iných národov. To je spôsob života, ktorý sa páči Bohu. No a v tom 3. verši tá štedrá láska ide ďalej a hovorí, že máme milovať tých, ktorí trpia. Nezabúdať na tých, ktorí trpia pre svoju vieru v Krista. Pretože oni tým, že trpia pre Krista, tak nemôžu prísť ku ďalším kresťanom. Nemôžu prísť a byť slobodne tam, kde sa stretnú veriaci a tí, ktorí milujú Krista, aby ho spoločne oslavovali. V tej dobe vzniku tohto listu pre kresťanov tá výzva nezabúdať na tých, ktorí sú vo väzení, milovať tých, ktorí trpia pre vieru v Krista, znamenalo starať sa o týchto ľudí, ktorí pre svoju vieru skončili vo väzení. A to väzenie v tej dobe bolo samozrejme úplne niečo iné, ako je väzenie dnes. No a kresťania boli známi tým, že prichádzali za tými svojimi bratmi a sestrami v Kristovi, ktorí už boli vo väzení a starali sa o nich. Oni im prinášali jedlo. Prišli k tej väznici a nahlas čítali Božie slovo, len aby pozbudili tých svojich spolubratov a sestry v Kristovi. Modlili sa za nich. Takto oni jednoducho dávali najavo to, že sú jedna rodina, že sa o nich zaujímajú, že sa za nich nehambia, jednoducho, že im budú pomáhať ako len vedia, ako sa len dá. No my vďaka Božej milosti žijeme v slobodnej krajine. Ale nesmieme zabúdať na to, že aj v dnešnej dobe po celom svete sú bratia a sestry, ktorí sú prenasledovaní pre svoju vieru. Dokonca kresťania zo všetkých tých náboženstiev celosvetových, aké sú vo svete, v dnešnej dobe sú stále najviac prenasledovaní. Sú diskriminovaní, a zažívajú násilie, sú zatýkaní, dokonca sú zabíjani pre svoju vieru. Čo to pre nás znamená milovať tých, ktorí takto trpia pre svoju vieru v Krista? Myslím si, že je to výzva preto, aby sme nezabudali na to, že hoci my máme slobodu a dneska bez strachu tu môžeme byť, nezabudali na to, že mnohí túto slobodu nemajú, že sa musia niekde skrývať a trpia pre svoju vieru, aby sme to nezabudali a niesli ich na modlitbách. To môže byť prejav našej lásky ku ním. Ale to Božie slovo v tom 3. verši hovorí, že nemáme zabúdať na tých, ktorí sú väzňami pre vieru v Krista, ale potom hovorí, že máme pamätať aj na tých, ktorí trpia, pretože tak ako aj my, aj oni žijú v tele v tomto svete. Aj vy asi poznáte bratov a sestry, ktorí trpia, majú ťažkosti so svojím zdravím a už nevládzu prísť medzi nás, aby sme spoločne s nimi mohli oslavovať nášho Boha, aby boli pozbudení spoločenstvom, ktoré máme navzájom. A milovať ich znamená pre nás, a teda aj pre vás konkrétne, takú výzvu ozvať sa im cez týždeň. Zavolať im, ako sa majú. Navštíviť ich a pomôcť im, ak to dokážete a môžete s tým, čo oni riešia. A ak to robíte, tak vás chcem len pozbudiť, aby ste v tom pokračovali. Ale pre týchto ľudí, pre týchto bratov a sestry, je pre nich to veľký signál, že na nich cirkev nezabúda, že sme na nich nezabudli a že ich máme radi. A to je zase znova život, ktorý sa páči Bohu. Keď nezabudáme na tých, ktorí trpia, pretože žijú v tele v tomto svete. Život, ktorý je
charakterizovaný štedrou láskou. Toto je život, ktorý sa páči Bohu. Odkiaľ dávať túto štedrú lásku ľuďom okolo nás, našim blížnym? Ak sme úprimní, tak si musíme priznať, že to sami nedokážeme dávať, že to nie je v nás ten zdroj takejto lásky. Našim zdrojom takejto lásky, ktoré sme dnes pozbudzovaní, je sám Ježiš Kristus. On totiž prišiel na svet, na náš svet a žil v tomto svete, zomieral na kríži a na tretí deň stal z mŕtvych, aby nás zachránil. A urobil to z obrovskej lásky ku nám. Urobil to preto, aby my sme sa mohli stať jeho súrodencami, bratmi a sestrami. Aby sme nezostali takí ním prehliadnutí ako nejakí cudzinci, ale aby sme sa stali súčasťou jeho rodiny. On videl, že žiť pod mocou hriechu, to znamená pre nás život utrpenia, a preto sa z lásky obetoval za nás, aby nás zachránil, aby vyslobodil z tejto moci. Inými slovami, ako to hovorí apoštol Ján, on prvý miloval nás a preto my milujeme jeho, ale chceme milovať aj svojich blížnych, bratov a sestry. A ak sme napojení na tento zdroj štedrej lásky, ktorým je sám Ježiš Kristus, tak potom medzi nami bude láska alebo vzťahy charakterizované láskou, ktoré určite budú priťahovať druhých ľudí k tomu, aby sa zaujímali o našu vieru. Prečo robíme to, čo robíme? Čo je vlastne zmyslom nášho života? Teda život, ktorý je charakterizovaný štedrou láskou, to je život, ktorý sa páči Bohu. Ale potom autor listu pokračuje ďalej a hovorí, že je to život, v ktorom je láska kontrolovaná. Keď som spomínal tú vodu a hodenie kameňa do vody, tak to je jeden taký obraz na tú prvú časť, ale voda, ktoré je veľké množstvo, ktorá tvorí rieku, tak je veľmi dôležité, aby tá rieka bola držaná v nejakých brehoch. A vtedy je to bezpečné. Lebo na miestach, kde nie sú poriadne brehy, sa dokáže tá voda vyliať a keď je mohutná, tak dokáže ničiť majetok, ale aj životy ľudí. A aj láska, tak ako rieka, potrebuje mať svoje hranice, potrebuje mať svoje brehy, potrebuje byť tiež kontrolovaná. Pretože ak prekročíte hranice, tak potom prináša skazu. A o tom sú slova aj v 4. až 6. verši v tejto 13. kapitole. V nich autor listu hovorí o dvoch oblastiach, ktoré sú aj dnes veľmi aktuálne v dnešnej dobe a v ktorej potrebujeme mať pod kontrolou neustále naše žiadosti, naše túžby, inými slovami, o dvoch oblastiach, ktorých tá naša láska má byť kontrolovaná. Tá prvá oblasť je manželstva a druhá oblasť sú peniaze. Mať svoje túžby a žiadosti v týchto oblastiach pod kontrolou. Čo je presne opak toho, čo vidíme vo svete, v ktorom žijeme. Kde to platí skôr opačne, že ľuďom ide o to mať svoje túžby naplnené. Dosiahnuť alebo dostať to, po čom túžim a nech je to hneď teraz. Takže tá prvá oblasť sa týka manželstva, kde čítame o tom, že manželstvo majú mať všetci v úcte a manželské lôžko nech je nepoškvrnené. Čiže je to výzva k takej vernosti a takej sexuálnej čistote alebo čistote v sexuálnej oblasti. Potrebujeme si znova pripomenúť, že v tejto oblasti sa pokušeniam nikto z nás nevyhne. Oni prichádzajú a neskončia, kým my budeme žiť v tomto svete, alebo kým nepríde Pán Ježiš Kristus. Keď som bol na biblickej škole, tak sme mali práve diskusiu na túto tému sexuálnej čistoty a o takých zápasoch s pokušeniami. A učiteľ, ktorý mal s nami túto práve hodinu,
už bol starší brat, ktorý už mal viac ako 60 rokov a úprimne vyznal, že stále aj v tom veku, v ktorom on stále musí v tejto oblasti bojovať. Že to je zápas aj pre neho. Väčšina z nás, čo sme boli mladší viac ako 30 rokov od neho. A ja som mal pocit, že keď on to takto vyznával a priznával úprimne pred nami, keď som sa pozeral okolo seba, tak ten dojem bol taký, že ako keby sme viacerí mali otvorené ústa, že to myslí vážne, tak to človek čaká, že v takom veku už s tým nebudeš zapasiť, nie? Ale on to úprimne hovoril a myslím, že to Božie slovo nám to tiež potvrdzuje, že je to oblasť, ktorej neustále potrebujeme byť v strehu a preto nás vyzýva k vernosti v manželstve, k posveteniu v tejto oblasti. Vyzýva nás tomu, aby sme sa nevydali cestou Ezaua, o ktorom autor hovorí v 12. kapitole v tomto liste, o ktorom hovorí, že bol nemravník, alebo že bol nemravný. A preto skončil, ako skončil. A máme pamätať na Ježiša, ktorý bol svätý a nepoškvrnený. Lebo ak sa rieka manželstva vyleje zo svojich brehov, tak ona prináša skazu. Prináša skazu osobne pre toho človeka, ale aj pre jeho vzťahy v rodine, ale aj skazu do cirkvi. To je tá prvá oblasť, v ktorej sme vyzvaní mať tu svoje túžby, teda aj svoju lásku kontrolovanú v určitých hraniciach. Tá ďalšia oblasť sú peniaze. To je v tom 5. verši. Vaše správanie neovláda láska k peniazom. Buďte spokojní s tým, čo máte. K tomu pridám aj slova apoštola Pavla z 1. listu Timoteovi, kde Pavol hovorí, veď koreňom všetkého zla je láska k peniazom. Z túžby po nich niektorí zblúdili z cesty viery a spôsobili si mnoho bolesti. Pokušenia do nášho života prichádzajú aj v tejto oblasti peňazí. Žijeme v prosperite, to je fakt. A len sa skúsme zastaviť a povedať si, ako sa zmenili veci za posledných 10-15 rokov. Na akých autách dnes jazdia ľudia v našej krajine? Aké počítače už sú dnes k dispozícii? Aké mobily sú? Ako sa zdvihol životný štandard? Určite musíme priznať, že naozaj, že žijeme v dobrých časoch, v čase prosperity, ale znova potrebujeme počuť to varovanie, aby sme si nezamilovali peniaze. Že výzvu k tomu, aby sme boli spokojní s tým, čo máte. No a stretnúť dnes spokojných ľudí, neviem, aká to je vaša skúsenosť, ale je veľmi vzácne. Ak by sme sa ľudí spýtali, že čo by potrebovali, aby boli spokojní, tak si myslím, že väčšina z ľudí by odpovedala trochu viac, než mám. A to sa nedá nazvať spokojnosťou. A preto platí, že tak ako hriechy v sexuálnej oblasti a hriechy v oblasti peňazí, alebo to milovanie peňazí, tie hriechy v oblasti peňazí majú svoje dôsledky, oni tiež prinášajú veľa bolesti. Ale po týchto výzvach alebo varovaniach pred pokušeniami v týchto dvoch oblastiach nasledujú dve povzbudenia. Obe sú tam zo starej zmluvy a to prvé je na konci 5. verša, kde je napísané, že nenechám ťa, ani ťa neopustím. A sú to zo starej zmluvy slova a neviem, či by niekto z vás teda vedel povedať, komu boli povedané tieto slova v starej zmluve. Skúste si tipnúť. Jozua, áno. A môžeme o tom čítať v Jozuovi v 1. kapitole v 5. verši. A kedy vlastne Pán Boh alebo Hospodin hovorí mu tieto slova? Nezanechám ťa, neopustím. Čo bolo pred ním? Čo ho čakalo? Aká úloha? Obrovská výzva. Doviesť vyvolený Boží ľud Izrael do zasľúbenej krajiny. Prekročiť rieku Jordán. Čakali ich bitky
stretávali sa s božstvami iných národov, jednoducho zažívali rôzne pokušenia a Hospodin, keďže už poznáme ten príbeh, tak to, čo povedal na začiatku, aj naplnil a Jozua zažil to, že ho Boh neopustil a nezanechal. No a to meno Jozua v hebrejčine Ješua je meno pre Božieho syna Ježiša Krista. A to meno Ježiš alebo Jozua znamená Hospodin je záchranca, alebo Hospodin zachraňuje. A keď sa pozrieme na Ježišov život, tak môžeme vidieť to isté, čo pri Jozuovi, od začiatku jeho života, ale aj jeho verejnej služby, po všetkých pokušeniach, ktoré Ježiš zažil, po všetkých tých výzvach, ktorými musel prejsť, aj on zažil to, že ho Otec nezanechal a neopustil. A to druhé povzbudenie je v 6. verši. Pán mi pomáha, nebudem sa báť. Čože mi môže urobiť človek? Tieto slova, podobné slova, ale s tou istou myšlienkou by ste našli v žalme 118. No a tie žalmy v takej skupine, ktoré tam sú od 113. po 118. Oni tvorili chválospev, ktorý Izraeliti spievali pri slávnostných príležitostiach. A podľa všetkého, práve toto bol chválospev, ktorý Ježiš spieval so svojimi učeníkmi, keď po poslednej večeri mal namierené do Getsemanskej záhrady. Zvláštne znejú tie slovo, čože mi môže urobiť človek, keď si uvedomíme, že Ježiš to spieval tesne predtým, než bol zradený, keď bol odsúdený, keď bol posmievaný, zbičovaný, nakoniec ukrižovaný. A aj tretí deň stal z mŕtvych. A Ježiš, keď toto spieval, tak vlastne vyznával tú pravdu, ktorá ho viedla celý život, ale aj v tej chvíli, ktorá ho čakala, že Pán je ten, čo mu pomáha. Aj toto bol Boží sľub, ktorý sprevádzal Ježiša Božieho syna od začiatku až do konca. No a tieto dva sľuby, ktoré sú tam spomenuté, hneď po tých varovaniach pred pokušeniami a výzvami k takému tomu, aby naše túžby boli kontrolované, aby tá naša láska mala svoje hranice, sú preto, aby my sme sa mohli na nich spoľahnúť. Aby my sme týmto slovám dokázali dôverovať. Pretože vidíme, že oni boli preskúšané, overené aj v nepriateľskom prostredí. Môžeme sa aj na tieto pravdy spoľahnúť, že Pán nás nezanechá, neopustí, pomôže nám a nemusíme sa báť. Bojovať s pokušeniami a žiť život posvetenia. Predstavte si, že ste niekde v horách, kde je kopec snehu a idete autom a ledva dokážete ísť hore kopcom. No ale zastaví vás chlapík a povie vám, že tam hore sa dostanete len s reťazmi. A ešte dodá, verte mi, ja som to urobil, dal som si reťaze a ono to funguje. A my v tomto svete ako kresťania, v ktorom žijeme, sme v nepriateľskom prostredí a my potrebujeme takéto reťaze, ktoré fungujú. A týmito reťazmi sú práve tieto sľuby, ktoré, ako som spomenul, už boli preskúšané a pomôžu nám zvládnuť tie pokušenia, ktoré na nás prichádzajú aj v oblasti manželstva, aj v oblasti peňazí. Pomôžu nám dôverovať Pánovi a vidieť jeho pomoc a moc, lebo on nás nezanechá, neopustí a pomôže nás a nemusíme sa báť, aby sme dokázali žiť život, ktorý aj v tejto oblasti bude oslavovať Pána. No a nakoniec je tá tretia časť tohto slova z listu s Hebrejom, 7. a 8. verš, ktorý hovorí o tom, že je to život, ktorý sa páči Bohu a ktorý je založený na Ježišovej láske. Autor tam v 7. a 8. verši vyzýva bratov a sestry v Kristovi, aby pamätali na tých, ktorí viedli ich spoločenstvo, ich zbor, ktorým prinášali Božie slovo, ktorým prinášali Božie pravdy, ktorým prinášali evanjelium. Podľa všetkého, ako som to už spomínal, to bol čas pre nasledovanie a preto niektorí vodcovia už neboli s nimi. Aj dodnes platí, že Pán
si vedie svoj ľud cez konkrétnych svojich ľudí, ktorých si vybral za vodcov pre svoj ľud, svojich pastierov po svojom ľude. My ich nazývame staršími zboru a keď oni robia tú službu, tak čo si väčšinou my všímame pri tom, ako títo ľudia robia svoju službu pre Božie kráľovstvo, pre cirkev a pre Pána. No všímame si ich nasadenie, všímame si, že či majú odvahu prinášať Božie pravdy, vhod alebo nevhod a tak ďalej. A k tomu ešte vidíme to, že nielen to, že prinášajú Božie pravdy, ale že sa aj usilujú žiť podľa týchto pravd, či už sami osobne, alebo v tých vzťahoch, ktoré majú, v manželstve, v rodine, v práci s ďalšími ľuďmi, tak ich život viery je pre nás príklad, ktorý priťahuje a kedy si hovoríme, oplatí sa následovať Krista. Ale ak vidíme opak, že to, čo sa vyučuje, čo sa hovorí, a nie je snaha žiť, tak potom je taká pachuť pre tých, ktorí to vidia. A dá sa povedať, že to nepriťahuje ľudí nasledovať Krista. A autor listu bol presvedčený, že tým, ktorý píše, mali medzi sebou takých vodcov, ktorých spôsob života, dokonca hovorí aj odchod z tohto sveta, bol pre nich príkladom, ktorý sa oplatilo napodobňovať. Napodobňovať ich život viery. Kto vie, možno keby sme im dali otázku tým ľuďom, ktorým on píše, že čo také videli v životoch tých ľudí, čo bolo pre nich príkladom, čo by odpovedali? Ja si myslím, že ich odpoveď by bola v tom, že videli, ako sa tí konkrétni vodcovia snažili dôverovať Ježišovi Kristovi v každej situácii života a spoliehali sa na jeho milosť alebo vernosť a dobrotu. Myslím si, že to vyjadrujú aj tie slová v tom 8. verši, a verši, ktorý je aj veršom pre váš zbor. Ježiš Kristus je ten istý, včera, dnes i na veky. A toto je pravda celého písma o tom, že Boh je ten istý, že on sa nemení a nikdy sa nezmení. Menia sa okolnosti, v ktorých žijeme, meníme sa my, ale Boh sa nemení. A o Ježišovi Kristovi táto pravda je zachytená nielen v tomto 8. verši, ale aj úplne na začiatku listu, v 1. kapitole, o ňom sa tam hovorí, ty si však ten istý a tvoje roky neprestanú. Čo to však znamená, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky? Keď sa pozeráme v tom kontext toho, kde tie slova zaznievajú, tak je to vyznanie a zároveň povzbudenie nielen pre tých čitateľov, ale aj pre nás. Vyznanie a povzbudenie v tom, že Ježiš Kristus prišiel, aby nám svojim životom, svojou smrťou a vzkriesením daroval milosť. Aby nám bolo darované odpustenie hriechov, aby sme mohli dostať nové srdce, aby sme sa mohli stať Božími deťmi, aby sme mohli dostať jeho ducha, cez ktorého on je s nami. A vďaka tejto milosti my dnes môžeme smelo prichádzať k trónu milosti, k Božiemu trónu, aby sme tam mohli nájsť pomoc a milosť v pravý čas. Ako o tom práve v tomto liste je napísané v 4. kapitole. A preto platí, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. Inými slovami to znamená, že tak ako nám on dával milosť včera, v minulosti, a verím tomu, že sa dokážeme obrátiť späť a vidíme tie prejavy jeho milosti a že sme ich zažili, tak on sa nezmenil a on je ten istý a on nám je pripravený dávať svoju milosť aj dnes v prítomnosti a určite je pripravený dávať nám ju aj zajtra,
Inými slovami, kedykoľvek v budúcnosti až na veky. Preto viera, ktorá sa každý deň spolieha na Kristovú milosť, bude žiť život, ktorý sa páči Bohu. Na záver, keď sa vrátim na tú pôvodnú takú moju otázku na začiatku, akú povesť má cirkev, tak určite nechceme mať povesť ako kresťania, že sme tí, ktorí sú s nami neláskou medzi sebou. Alebo tým, že naše túžby sú úplne nekontrolovateľné. A ani tým, že za sebou nechávame u druhých takú pachuť, ktorá skôr druhých odradzuje. Naopak, chceme byť známi v tomto svete pre našu jedinečnú lásku, ktorá je štedrá k druhým a ktorá priťahuje druhých ku Kristovi. Chceme byť známi tým, že žijeme život, ktorý je život posvetenia, kde máme pod kontrolou naše túžby. A chceme žiť život, ktorý je založený na Ježišovi a na jeho milosti. Otázka však je, ako dokážeme takýto život žiť? Odpoveď vidíme na konci toho listu, vo veršu 20 a 21. Tam je odpoveď, ako sa to dá žiť. A Boh pokoja, ktorý skrze krv večnej zmluvy vyviedol spomedzi mŕtvych veľkého pastiera oviec, nášho Pána Ježiša, nech vás utvrdí v každom dobre, aby ste plnili jeho vôľu a nech v nás koná, čo sa jemu páči, skrze Ježiša Krista. Jemu nech je sláva na veky vekov. Amen. A ako takto žiť? Je to Božie dielo v nás, cez Ježiša Krista. Len v ňom dokážeme mať tú silu milovať štedro, dokážeme v ňom nájsť moc mať svoje túžby pod kontrolou a v ňom budeme dostávať pomoc a milosť v pravý čas. Nielen sme ju dostali v minulosti, ale dostaneme ju aj dnes a s dôverou môžeme očakávať, že ju dostaneme aj zajtra, aj v budúcnosti. A len vtedy dokážeme žiť život, ktorý bude oslavovať Boha a ktorý sa bude páčiť Bohu. A preto, bratia a sestry, pozývam vás k modlitbám teraz spoločným a poďme ďakovať za to, že Ježiš Kristus vstúpil do nášho života. Že sme mohli uveriť, že On je Boží syn, náš záchranca, ale len vďaka tomu, čo On pre nás urobil, sú naše hriechy odpustené. My sme Božími deťmi, máme nové srdce. A zároveň to, že sme zachránení, je jedna veľká pravda, ale Boh nás pozýva k tomu, aby sme sa nechali ním meniť. Lebo jedna vec je, že prísť k Bohu taký, aký sme, ale Boh s tým nechce skončiť. On chce, aby sme boli premieňaní, aby sme sa podobali viac a viac na jeho syna Ježiša Krista. Aby náš život bol posväcovaný a preto poďme prosiť, aby sme zostávali napojení na Krista. Aby on bol zdrojom tej našej lásky k blížnym, aby on bol zdrojom moci k tomu, aby naše túžby boli pod kontrolou a aby sme naozaj sa v tých výzvach života dokázali spoliehať na neho. Že on je verne s nami a že nám dá to, čo budeme potrebovať. Svoju milosť a pomoc. Ak môžete, poprosím vás, keby ste sa postavili a poďme spoločne pred Boží trón milosti s chválou, s vďakou, možno s pokáním a s vyznaním, ale aj s takou túžbou. Pane, chceme žiť život, ktorý teba oslavuje. A vieme, že bez teba to nedáme. Tak vás pozývam k modlitbám. Pane, ďakujeme ti, že aj dnes sme si mohli pripomenúť, že ty si prvý miloval nás a prišiel si na tento svet, aby si nás zachránil od moci hriechu, moci zlého, od moci smrti a svojim životom a smrťou a vzkriesením si to urobil. Ďakujeme za tú záchranu, ktorú sme najviac potrebovali, že nám ju dávaš a že ťa môžeme chváliť za tvoju milosť a že teraz naozaj ako tí, ktorí patria tebe, ťa môžeme aj dnes na tomto mieste chváliť a oslavovať. Ďakujeme za tvoje slovo, ktoré nás pozbudzuje žiť život na tvoju slavu. Odpusť, Pane, že sú chvíle, kedy nám ide o našu slávu, o naplnenie našich túžob, našich snov, kedy
nie sme nastavení sa nechať Tebou viesť a Teba poslúchať. A vďaka, Pane, že aj dnes nám dávaš svoju štedrú milosť a odpustenie, ale aj také pozbudenie a počítať s tým, Pane, že Ty chceš na nás pracovať a že túžiš, aby si bol cez nás oslavený. Jednotlivcov, ale ako zbor, ako cirkev. A tak prosíme, aby sme zostávali na Teba napojení, lebo žiť vo vlastnej sile nedokážeme na Tvoju slavu, ale Ty svojim duchom žiješ v nás a tak prosíme, aby sme vedeli očakávať na Tvoju moc, na Tvoje pôsobenie, aby sme dokázali štedro milovať, mať svoje túžby pod kontrolou, žiť posvetený život a prinášať dobrú vôňu do spoločenstva, ale aj do sveta, Tvoju vôňu, Pane, pre druhých ľudí, aby Tvoje kráľovstvo mohlo byť upevnené a šírené aj tam, kde budeme tieto ďalšie dni, aby ďalší ľudia ťa mohli osobne stretnúť, sa Ti odovzdať a aby sme im mohli zvestovať evanjelium. Amen. Budeme spievať záverečnú pieseň 501 a pri nej sa uskutoční aj naša zbierka. Povstaneme k požehnaniu. A on sám, náš Pán Ježiš Kristus a Boh náš Otec, ktorý nás zamiloval a dal večné potešenie a dobrú nádej v milosti, nech ráči potešiť vaše srdcia a upevniť vás v každom dobrom slove a skutku. Amen.